Vplyvom výchovy som sa obával, že mi uniká myšlienka. Bol som tak strhnutý, že som si náhle uvedomil, nie. Bol som uchvatený psychickou pravdou, ktorá vyhnala zo mňa zbytky logického klamstva. To sú útržky myšlienok, čo som kdesi prečítala. Neviem, prečo ma vždy napadnú, keď idem za nimi. On a Fedor sú určite blázni. Fedorov exteriér. Málo kto strihne hlavu. A nad oblakmi je Delasa. To sú Fedorove slova. Môj bubon, ktorého som sa do tej doby bál, ako divoch stroja sa mi stával náhle svetom šťastia a načúval som mu z neho milenky. Dostával som sa k zabudnutým krajinám a podarilo sa mi splínuť so všetkými chvíľami šťastia, ktoré som kedy skúsil. Farby očistili komín môjho mozgu, takže som skoro pod nánosom sadzí myšlienok uzrel číre obrazy vecí, z ktorých je zložené skladište môjho vedomia. Bolo mi, ako by som vyšiel z noci, bránou svetla. Jozef. Nekonečné hodiny sa skláňa so svojou bledou tvárou nad plátnom. Jeho žena. Olivia. Až sa mi narodí dievča, dám jej meno Ida. Lepšie. To? Dobre. Podržať. Ešte. Dopredu ruku. Dobre. Dozadu troška. Ideme druhý. Druhú nohu dopredu. Dobre, po troška dopredu. Dobre, pol kroka dozadu. Stop, vydrž. Dobre, dopredu. Vyššie si to chyť. Áno. Podržať, vydrž. Maličko dozadu, otoč sa. Pleco vyššie. Natoč sa z boku. Profil. Povedal som jej, aby si neupravovala vlasy. Olivia je študentka. Chodí stáť, aby našetrila na svoju vysnenú cestu k moru. Určite bude zdravé. Prečo si ženy veštia kávou?
Mala som zlý sen. Vo svete sa čosi stalo a on zomrel strašne mladý. Tým ústredným v mojich obrazoch je realisticky podaná tvár modelu v kresbe. K nej sa vzťahuje jeden i viac výtvarne znakových prvkov, ktoré sú akousi metaforou psychiky portretovaného. Katarína. Dávno som ju nevidela. Jej aziatskí priatelia a vlastne Jona sú teraz strašne ďaleko od Jozefovho ateliéru. Kde asi? Jej krásna tvár s čerešňami je zavesená ako medailón na ikebane za rozbitým sklom. A ja sedím na jej mieste. Teraz Jozef a popoludní Fedor. Len aby nepršalo. Tentokrát sa mi zapáčila myšlienka starých zlatých šperkov, vykopaných z prachu pohrebísk. Ich krása opäť krášli ženské telo. Je to ako dažďová voda, siaknutá do zeme a opäť zmodraná v povetri. Dole na ulici stojí telefónna búdka, hneď vedľa drogerie. Každý deň sa naplní stovkami slov vyslovených pocitov, čo zaschnú ako odskúšaná fénová farba.
Jozef, ten dokáže namaľovať vety. Každý vlastníme ten svoj tlačok palca s neopakovateľnou čiarou života. To je ja. Plnšia časť života ho minula. Zostala kvetom za jeho chrbátom. Ale ja verím, že tomu bude naopak. Maličko. Ruku kusok dopredu si daj. Ešte viac dopredu. Nižšie sa pozor, nižšie. Nadvihni ruku, ale to je dopredu. Dobre. Môžeš tak zostať. Zniž sa. Dostával som sa k zabudnutým krajinám a podarilo sa mi splynúť so všetkými chvíľami šťastia, ktoré som kedy skúsil. Bolo mi, ako by som vyšiel z noci bránou svetla. V portretovej tvorbe determinujem výrazovú zložku dvomi základnými polohami. Prvá je psychologicko-reflexívna, druhou je poloha racionálne konštrukčná.
Kompozície rešpektujú symetriu podľa vodorovnej i zvislej osy a vychádzajú zo spojenia ľudskej postavy a štilizovaného geometrizujúceho tvaru. Nižšie ruku. Dobre. Dobre. Končíme, bolo to dobré. Podľa motívov ľúbostnej poézie Paula Eluarda sa snažím vytvoriť variácie dievčenských postáv podané v snivom zadumaní a zdôraznené jemným riešením celého aranžma. Moja túžba je more. Teplé južné more pred západom slnka. Staré ženy vyzerajú fatamorgánu rokov a žijú pre spomienky. Ako vyzerala ako dievča? Umelec sa snaží preniknúť pod povrch zobrazovanej skutočnosti k vnútornejšiemu prežitiu zážitku z nej, k hĺbším zákonom maľby, aby ich využil vo svojráznej interpretácii, v ktorej spája intelekt výtvarníka s jeho citovým potenciálom v syntéze, ktorá podmieňuje esteticko-vytvarnú harmóniu jeho diela. Nadmerná vnímavosť ku všetkým vnútorným vzťahom človeka a jeho fyzickým i duchovným predpokladom zmocniť sa životnej skúsenosti
umožňuje Bubákovi predstaviť výsostnú individualitu osobnosti na pozadí jej spoločenskej existencie. Kresba predstavuje vo výtvarnom prejave Jozefa Bubáka a zdá najdôležitejší okruh sebarealizácie. Záujem o priestor a záležitosti výstavby kompozície ho nakoniec privádzajú ku konštrukcii a bodu. A tiež stojí ako základná zložka po lejoch a v návrhoch na monumentálne práce v architektúre. Feder Nemec postupne prichádza k dvojportrétom dievčenských tvárí a rozmnožuje impresívne ladenie osobitnými, technickými a tonálnymi zásadami do takej miery, že niektoré z posledných prác sú v prejave až expresívne. Rovnako rozvíja aj jednotlivé práce portrétne, hoci aj tu sníma dievčenské tváre vo veľmi podobnom psychickom výraze zadumania až zahľadenia sa do seba. Zákonite sa dostáva až k aktu, ktorý rovnako ako všetky ostatné námety poníma decentne, s dôrazom
na jemnosť celkového riešenia, rôznorodým obrazovým experimentovaním sa dopracováva k stále širším i hlbším významom. Svoju tému variuje. Odhaľuje mnohoraké možnosti jej poňatia, využívajúc kombinovanú techniku s farebným tónovaním, veľký detail a kontrast, ale aj ireálne prvky. Pritom však zostáva verný pôvodnému východisku. Najkrajší obraz ženy je jej materstvo. Malý zázrak sa nájde v nekonečnom vesmíre nášho hľadania. Vykročí tmou do svetla.